si vycúca aj z prsta, že kam on ide. A prečo brzdí ešte? Uvedaj sa. Blinkej! Blinkej! Wait a minute. A to je nejaký policajt, alebo kto? To akože sa tu má sama riadiť tá doprava, alebo čo? Toto je úplne zmatok. Kúkaj na to, nikto neví, čo má robiť. Ten tam cúva. Prosím vás, dajte sem policajta, alebo nie, však to není možné. Ťaha, že? Áno, to tak. Než na sebou jak cicín. By išiel rýchlejšie podľa mňa. Traktor. Super!